Tady usmievaj sa, tak je tam dobrá nálada. Ale to je videokala. Čo ja? Kukuče, usmievaj sa. Toto kamerovať. Ja pozriem, a to je odraz oného. Encore je nejaká obdoba vinu alebo? No to patrí k sebe. Však to spolu je druhý najväčší hotel. Ne, to je 7. najväčší hotel na svete a toto je druhý najväčší. To je presne. To vybehne prvý schody oproti idúce, tak na najlepší čas. Sa mi krčať s tým. Je tam veľa toho sladké. No ale jak? No, thank you. Že ideš vyhrať banko? Jo. Aj mňa by lákal, ja keby som bol na Slovensku, hrám asi celú sériu, lebo to je taká... Tak. Konečne dali tomu nejaký... Vieš, že snažia sa urobiť niečo ako VSOP na Slovensku. Thank you. Ja aj koberce iba umývajú. Až tu vnútri je to strašne veľké. Musíme prejsť trochu, kým sa dostaneme do tej kasinovej časti. Našiel som polotoče pre Štúdyho. Detko DJ. Filmov dosť často tieto, než to Queens a ešte niečo tu tak svieti. Toto Golden Nuggets. Thank you. To je zase peniaze za fotky.
Kamerujeme. Prečo? Jak s tým zoomuješ? Ale to, oni sú za to peniaze. A jak to zoomuješ? Oni sa chcú s každým fotiť. Hej, no. Ale... Lebo oni sú máte zadky americké, preto jedia veľa. Ja to spola... Fuj, hen. Jak má vykrútenú ruku. A ty si tam posadzujú. Ja urobím video, jak na tebe tancujú. Týmto zdravím všetkých úchylných kamarátov, ktorí chceli vedieť, ako sa mi darí vo Vegas, ako to tu vyzerá. A žiadali ma, aby som začal robiť nejaké vlogy. Zostal som tu sám vo Vegas úplne, všetci išli domov. Po svetovom sérii pokli. Musel som si prenájať túto izbu. Bohužiaľ sám, je pre dvoch. Je to asi jedna z najlacnejších izieb, ako to vôbec vo Vegas je na nejakom hoteli. $53 na noc ma stojí. Čo vám tu môžem ukázať, hladničku takú starú. Nič tam nemám, lebo väčšinou sa stravujem v kasinách. Mraznička tiež nič. Trubu tu nemám, neviem prečo. To je nejaká umývačka ľadu, ktorá sa dá otvoriť, či nedá? Aha, mne. Kávovár. A nemám tu trubu. Rozmýšľal som, či náhodou táto mikrovlnka neplňa aj úlohu trúby. Len ja sa v tom nevyznám, takže neviem povedať. To, čo na Slovensku nemáme, teda väčšina z nás nemáme, je týmto tlačítkom spúšťam takú zaujímavú vec. Tretičko odpadlo. Mám tu internet, kombi vlastne môj, telku,
kreslo, kúpeľňu. Čo ešte také zaujímavé. No nič, ja sa pôjdem asi pomaly osprchovať a trochu pospať. Ešte môžem ukázať výhľad z okna. Som na prízemí. Cez deň, ani v noci, nemôžem mať odokryté závesy a toto je dôvod, hej. Tu je nejaké parkovisko. A v noci už vôbec ne, lebo keď zasvietím, tak všetci ma zvonku vidia. Väčšinou tu behám, neviem, v trenkách, niekedy holí. Problém. Tento ináč hotel odporúčam, dosť sa mi ľúbi, lebo má tu vlastný bazén s výrivkou, je tu fitko, vlastný obchod a je veľmi blízko k stripu. Strip je vlastne taká hlavná časť, kde sú tie najzaujímavejšie hotely, kde to proste žije. 'Cause baby we are always shiny.